Na relácii Za dedinou spolupracujeme s Banskobystrickým samosprávnym krajom. Nikdy sa tu neťažil cín, lebo všetci si myslia, že sa ťažil cín, ale nikdy. Vlastne ťažili sa tu striebro, zlato, kovy sa tu ťažili, bane sú tu, ale mali sme tu jeden hon, ktorý sa volá Svinvo a pôvodne sme sa volali Svinobaňa a z toho vznikol Cínobaňa. Máme tu vlastne túto hlavnú časť Cínobaňu a potom máme časti priľahlé. To je vlastne Maša, Katarínska huta, Hančiarky, Turičky. No a všetko to patrí pod Cínobaňu. Turičky sme boli ako malá obec, mali sme svojho richtára. V tých rokoch 50-tych, 60-tych rokoch sme boli okolo vyše 200 obyvateľov. Teraz sa to trochu preriedilo. No, od pár rokov to vlastne, keď bolo toho tých ľudí menej, tak nás zobrali pod obec Cínobaňa, takže sme vlastne už skoro ako Cínobaňčania. Ja som rodáčka z Cínobane, priamo z Cínobane a tento dom vlastne je môj rodný dom. Celý život som v ňom prežila. Myslím si, že asi už veľké zmeny v živote nebudem robiť, čo sa týka bývania, dúfam. Hlavne počas štúdia, samozrejme, keď som bola na vysokej škole, tak som chcela žiť v meste. Aj som si našla prvú prácu proste úplne mimo Cínobane, ale osud to zariadil, takže som naspäť v Cínobani a som tu veľmi spokojná. Je to milá dedinka, ktorá sa rozvíja krásne a dúfam, že to pôjde ďalej tak s ňou, že bude stále krajšia a krajšia. Prichádzajú tí, čo bývali hore niekde na Lazove, na vrchoch, tak nakúpili si tu staršie domky, poprerábali to, takže sa na dedina zase nie zväčšila, ale upravila, čo dá sa povedať. Tak my ako takí chlapci, 7-8 roční, sme chodili do tento Cínobanský potok, ktorý ide do Brezničky a do Jibla. Tak sme sa chodívali kúpať, teraz sa tam nedali, bo vtedy potom prišla tieto sklárne a tí to trochu pošpatili. Tú vodu, myslím. No my sme chytali rieky, ja som to chytal, druhý to chytali na rôzne veci a ja rukou, tak to do diery sme to chytali a sme si upiekli na obede 15-20 rakov. V potoku tam smerom, ktorý ide z Katarínskej huty, tak určite tam raky aj doteraz sú. Je dobre, keď raky sú, lebo vieme, že aspoň potok je čistý. Na jar sme čakali, keď zmizol sneh, už sme chodili obzerať, mama, už môžem ísť bosy na dedinu. Tak bosy sme behali po dedine, pigu sme hrávali, viete čo je piga? To je zastrúhaný takýto krátky kolík, tak to do špica a papeka sme buchli na roh, to vyletelo hore a druhou paličkou sme to odrážali. Na gombíky sa šmáralo, tak sme na povale hľadali staré kabáty, čo sem tam starý otec nás vytrepal, lebo z kožuka sme mu odrezali aj pekné gombíky. Ako dieťa, tak to bolo super, bola vlastne iná doba, ako sa teraz hovorí, iná doba, čiže deti, my sme sa stretávali také rôzne partie, stále sme boli vonku
a hrali sme sa rôzne hry. Teraz deťom ja prinesiem švihadlo alebo gumu, začneme skákať škôlku. Oni sú z toho úplne nadšení, pretože to nepoznajú. No a my sme tak trávili detstvo. Chodili sme vlastne tu do okolitých hôr, robili sme si bunkre rôzne. Tam vzadu neboli domy, pretože tam vlastne bola lúka. Ja ako dieťa si pamätám, že sme sa púšťali vlastne až, čo vidíte tie stromy, tak vlastne na sánkach sme sa spustili a prišli sme až sem dole. To bolo úžasné. No a toto je posledný dom, ktorý sa tu postavil. Predtým tu tiež bola vlastne lúka, taká veľká jama. Ja si pamätám len vykopané akože základy, ktoré už ďalej sa nepokračovalo. Takže tu nám vždy krkali žaby, ako dieťa si to pamätám, že tu boli vždy žaby. No a toto sú tie najstaršie domy, táto časť ulice. Traja pastieri boli. Jeden bol, ktorý pásol kravy. Ten mal plechovú trubku a začal trúbať a s veľkým korbáčom plieskal ráno. Takže by celá dedina vedela, že už treba vyháňať kravy. Sa vyháňali aj svine oštípané. Tak sa používali takéto kravské rohy. No a tento, takto to vyzeralo asi. Sa vytrubovalo. Na to sa vyhánali tie ošípané von, do večera a večer tie ošípané si zoberte, že mali toľko rozumu, že každá vedela, kde má prísť domov, kde bude spať. No potom bola už jedna gardina, staršia, ktorá, keď bola tu za 20 kôr, tak tá na pišťarky len chodila, vypiskovala a to už sa vedelo, že skôr pešli kravy, potom ošípané a potom išli kozy. Tam vzadu je strieborná a o tej sa hovorí, že vraj je plná vody a že keď raz by sa stalo nejaké nešťastie a že strieborná sa vyleje, tak nám všetkých zaplaví. Ale dúfam, že to je len povesť. A čo sa teším, že naša ulica sa vlastne volá Strieborná. A odporúčam každému tam výjsť a pozrieť si, lebo tie pohľady na tie časti Cinobane, keď už idete hore na Mašu, na Hutu, nádherné. To stojí za to šlapanie. A nie je to taká náročná túra, keď to ja zvládnem, tak to zvládne každý. Máme tu ďalšiu vzácnosť, to je vlastne archeologické nálezisko z doby bronzovej. To je vlastne smerom na Lovinobaňu, v časti Lovinka. No a tiež sme na to veľmi hrdí, lebo posunula sa vlastne tá história, ktorá sa traduje od roku 1279. Prvá písomná zmienka o Cinobani. Stále sme mohli čerpať len od tohto roku, no ale zrazu vieme, že 3000 rokov dozadu tu boli nejakí ľudia, ktorí tu žili vlastne v dobe Sieborné. Boli tu archeológovia, vykopávky vlastne potvrdili prítomnosť vlastne našich predkov tu. Napriek tomu, že otec bol murár, tak sme mali jednu, skore sme mali až dve kravy. V každom dome bola kráva najmenej, ale boli gazdovia, ktorí mali 6-7 kráv, mali kone. Potom prišlo družstvo, tak zobrali kravy. Potom sa miesto kravy sa kúpila koza. A to nebolo ono? No, my sme tiež mali dve záhrady, teda to ako dieťa si pamätám, to bolo každodenné. Chodiť do záhrady, upratovať doma. Ja som nemohla ísť von skôr, kým sa neporobili nejaké domáce práce. No a táto záhrada, tak tá nás akože priučila riadne. Všetko som musela vedieť, aj kosiť, aj všetko. Mali sme zajace, sliepky, čiže naozaj tak klasický dedinský život detský. Ale dobrý, ja som spokojná. I napríklad sme boli malá dedina, tak sme hrávali divadlo. To organizovali obyčajní učitelia, ktorí tu boli a boli dobrí. Naproti to bol kultúrny dom, no to bola krčma vražde niekedy.
150 ľudí sa tam vedeli sa natlačiť, že by mohli vidieť to divadlo. Takže bola jedna skúška a potom sme si chodili, sa pamätám ešte aj 50 rokov, že sme chodili po jedinách. Tu je tradícia divadelná dlhá. Vlastne hrávalo sa aj v hute, pretože v Katarínskej hute bol závod sklársky a je ešte funkčný, takže tam tí mladí ľudia založili divadelný súbor, tiež hrali aj v Cinobani, objavilo sa vždy na pár rôčkov nejaké divadelné zoskupenie, no ale v podstate po 20 rokoch sa toto tu obnovilo. Čo mňa mrzí, že Cinobaňa nemá nejaký kroj typický, hej, nie sme dedina s typickým krojom alebo nejakými zvyklosťami, ale zase históriu máme peknú. No a čo sa týka kultúry, tak ja od 15 v podstate robím v kultúrnom dome niečo. Buď som viedla nejaké krúžky, alebo však vtedy bolo SZM, tak som bola predsedkyňa SZM. My sme nacvičovali rôzne estrády, chodili sme na súťaže. No a po revolúcii, keď som sa vrátila vlastne zo štúdií a začala som tu pracovať v škole, tak som sa vrhla na detské divadlo. To robím vyše 20 rokov. No a tak som si myslela, že pritom aj ostanem, ale nejak ma lákal aj svet dospelých a divadlo dospelých. A vlastne pred 3 rokmi sme tu založili divadelný súbor, ktorý sa volá tak zvláštne, že Hrcina, Hrska cinobanských nadšencov. Od študentov cez zamestnaných podnikateľov až po dôchodcov. No a vlastne založili sme súbor, ktorý sa snaží oddychovať si po pobediach v takom inom svete. No a pred každým domom obyčajne bývali také lavičky malé a starší ľudia, staršie, no už pamätám sa aj otec, mamo, 40 roční boli, alebo ešte mladší a nedeľu, keď nepršalo, tak to na tej lavičky sedelo, prišli susedia, no klebetilo sa. Možno máme šťastie, že tu na tomto sídlisku rodinných domov, keď porovnám susedské vzťahy, tak sú stále rovnaké a dobré. Samozrejme, v dedine viem, že napríklad sídlisko, čo je, tak tam už tie susedské vzťahy škrípu. Ale tu ešte zostáva takéto klasické dedinské myslenie. Ľudia si pomáhajú, navzájom si postrážia dom, pomôžu si naozaj. Uvidíme, že ako keď nová generácia vyrastie, či sa to zachová. Som sa dostal do Cinov, som išiel robiť do Trenčína, do zbrojovky, takže som vrtil kanóny. No ale ja som teraz hral iba na jednej strane, ale že by to hralo, tak sú 4 struny, ktoré sa musia pekne naladiť. Ako... No potom otec chcel, že by som prišiel domov do Cinovany. Strojare mi našiel robotu ako sústružníka. Na časom sa to začalo, že majstri sa vymieniali po roku, nešla robota, tak urobili sa mňa majstra. V 1975 vznikla súťaž výrobca ľudových hudobných nástrojov. No tam sa prihlásili, tak jeden rok boli len fujary. Každý rok sa robilo
súťaž inakších nástrojov. Takže potom boli gajdy, boli gajdice, boli od ďalšieho roku boli píšťale, potom boli palice, zase rok boli ozembuchy. Zábavy bývali, ale tie bývali tak väčšinou. My to, tomu to hovoríme, že na posviesku, to je ako bolo posvetenie chrámu tu v októbri, na zber úrody, takže bolo ako poďakovanie. Veľká hostina sa robila, sliepky sa zarezali, vypražalo sa mesto, všetko možné. Potom večer bývala zábava. No ale zábavy u nás bývali, a čo sa ja pamätám, maximálne do roka dva razy. Takže to bolo napríklad na kraji dediny, bolo taká, sa kopala hlina, robili sa války. Dedinská zábava je stále dobrá, veselá. No vždy bola nejaká živá kapela, to bolo najlepšie. Nebol DJ až neskôr. No a tak všetci sa pekne obliekli, všetci sa pekne bavili, všetko bolo, vzťahy sa nadväzovali, lásky. No bolo to také dobré. No a čo sa týka domov, no to je krásne oproti tomu, čo bolo v minulosti. No to komunizmus bol taký uniformovaný, všetky tie domy boli vlastne také približne rovnaké. Aj toto sídlisko rodinných domov, ktoré tu je, tak vlastne to sú všetko dvojbytovky, tak sa to muselo vtedy stavať v tých rokoch 70. No a teraz už si to ľudia upravujú, zovňajšok, záhradky, veľa kvetov, predtým to tak nebývalo. Celý deň po dedine, ak prišlo jedno auto, tak to bol zátrak, a teraz ich tu prejde možno, že keby ste tu chceli za chvíľu, tak dávam mi pôjdu 3-4 auta, to znamená, už je to niečo bolo takedy. Na ulici v Praže nebol asfalt, bola len prašná cesta. Zaujímavosťou je, že ja ako dieťa si pamätám, že vždy sme chodili do Banskej Bystrice cez Lovinobaňu. Bola to úžasná skrátka, pretože cesta Cinobaňa, Lovinobaňa značne skracuje to celé obchádzanie teraz okolo Točnice. No žiaľ, momentálne je tá cesta v takom stave, že už osobným autom neprejdete, ale počula som, že sa nám rysuje, že do budúcna by sa nám tá cesta mala zrealizovať, na čo sa strašne tešíme, lebo bude to úžasné skrátenie tej vlastne trasy. No a mnohí aj z Lovinobane tu pracujú, čiže sa im bude ľahšie dochádzať. A teraz viem, že Banskobystrický samosprávny kraj dal urobiť asi 1,5 kilometra cesty, takže dúfam, že v tom bude pokračovať a že sa to tu všetko obnoví. Lebo my napríklad máme novú cestu teraz, po 20 rokoch sme naše sídlisko dostali a je to super, takže aj ostatné cesty by mohli byť takéto pekné. My už asi tu zostaneme, ja už to tak vidím. Máme tu obidvaja prácu, máme kde bývať, je taká doba, že žiaľ, to sú vlastne také dôležité veci. No a ja si tu plním svoje sny, aj čo sa týka voľného času. Som tu spokojná. Myslím si, že aj manžel, napriek tomu, že on pochádza od Galanty, to znamená, že pre ňoho to bola obrovská zmena, keď sa sem prisťahoval, lebo z tých rovín a tepla prišiel vlastne do kopcov. Ale už si tu zvykol tiež. Takže myslím si, že zostaneme verní Cinobani.